Kongresová sála pokračovala, tu je len jej čas. Jedna smerom, jedna po mojej ľavej aj po pravej. V týchto priestoroch, ktoré ukazujem, je to smerom na východ. Takže tu sú priestory prezidentskej kancelárie. A táto veľká sála bola vyzdobená fantastickou freskovou výzdobou. Bohužiaľ, z tej freskovej výzdoby sa nezachovalo absolútne nič. Čiastočne fresková výzdoba sa zachovala. Keď bude deň ústavy, tak môžete sa opäť pozrieť, vtedy je kancelária prezidenta republiky otvorená, respektíve je detašované pracovisko, ktoré je v Banskej Bystrici, kde máme potom možnosť vidieť jedna časť veľmi malej fresky a potom sú tam ešte zachované dva veľké obrazy, ktoré pochádzajú z dielne Juliusa Flachého a z dielne Dominika Skuteckého. Takže toto bola najdôležitejšia miestnosť, ktorá bola v rámci župného domu. Treba povedať, že o storočie neskôr župný dom slúžil tiež ako sídlo okrem zástupcov župy. Tu sídlila obchodná a živnostenská komora od roku 1869 do roku 1890 a potom tu sídlila obchodná a priemyselná komora, ktorá vznikla pre stredné Slovensko v roku 1890 a bola v týchto priestoroch až do roku 1905, pretože v roku 1905 bola postavená samostatná budova pre účely obchodnej a priemyselnej komory. Je to dnes budova číslo 10 na Skuteckého ulici, kde sídli špeciálny súd, alebo špeciálny súd. A naproti tejto, to je budova číslo 6, naproti budove toho špeciálneho súdu je budova Krajského súdu. To znamená, budova Sédrie v tom čase, alebo Šlachtického súdu, alebo súdu z Volenskej stolice, tak bola rovnako dokončená rok neskôr, v roku 1906 až 1907 bola postavená budova súdu, pretože Sédria, keď bol preložený úrad z Volenskej župy do Banskej Bystrici, tak okrem úradníkov sedeli aj v tejto budove aj samotní sudcovia. Úlohou v podstate šlachtickej župy, ktorá jej úlohou hlavnou boli predovšetkým súdne záležitosti. Takže toľko v tejto časti. Chcem ešte povedať, že Zvolenská župa vydržala aj po vzniku Československa v Banskej Bystrici až do roku 1922. Potom sa sídlo župy neskôr v roku 1923 presťahovalo do Zvolena a v roku 1928 sa župný systém zrušil v prvej Československej republike a župy prestali existovať. Budova od roku 1923, v ktorej momentálne sedíme, slúžila pre okresný úrad v Banskej Bystrici až do roku 1940. Po 14. marci v roku 1939, keď vznikla Slovenská republika, tak bola zriadená opäť veľká tzv. Pohronská župa a sídlom Pohronskej župy sa opäť stala Banská Bystrica. Ale nie, táto budova už neslúžila pre účely Volenskej župy, ale sa presťahovala do budovy Krajského súdu. Táto budova bola odovzdaná zástupcami Slovenskej republiky pre jezuitskú reholu,
ktorá vydržala v podstate až do roku 1949, kedy potom jezuitskú reholu, v podstate spoločenský systém, ktorý prišiel po februárovom prevrate v roku 1948, prišli známe udalosti v roku 1950 a jezuitská rehoľa bola absolútne zrušená. Do tejto budovy sa potom nasťahoval zväzarm a ďalej bolo to sídlo verejnej bezpečnosti a potom v roku 1989 spoločenský systém, ktorý sa začal 25. februára, bol zlikvidovaný Nežnou revolúciou. No a Nežná revolúcia vyniesla na poruch aj ďalšie samozrejme zmeny. To znamená, že bol prijatý zákon, ak si dobre pamätám, neviem to listovať, mám to napísané, 298. Zákon 298 je zákon reštitučný. To znamená, že pôvodní majitelia sa prihlásili o svoje vlastníctvo a jezuitská rehoľa sa prihlásila o svoje vlastníctvo a preto vstúpila do jednania aj štátna vedecká knižnica. Táto budova v roku 1969 bola odovzdaná v prospech novovzniknutej štátnej vedeckej knižnici v Banskej Bystrici. Lenže po roku 1989 štátna vedecká knižnica, jej riaditeľ sa obrátil na ministra kultúry a došlo potom k jednaniu medzi jezuitskou rehoľou a ministrom kultúry a výsledok bol ten, že ministerstvo kultúry sa rozhodlo správne, pretože našlo 31 miliónov 500 tisíc vtedajších korún a túto budovu zakúpilo ministerstvo kultúry v prospech štátnej vedeckej knižnici od jezuitskej. A tak sa budova dostala, respektíve zostala v rukách štátnej vedeckej knižnici a je v týchto rukách až dodnes. Táto budova po roku 1989 prešla 2 etapami prestavby, takže predovšetkým pre knižničné účely a naviac bola sem definitívne presunuté tiež literárne a hudobné múzeum v Banskej Bystrici. S literárnym a hudobným múzeum v Banskej Bystrici sa za chvíľu budete mať možnosť oboznámiť, pretože pracovníčka, ktorá je na to poverená, tak vám povie o zbierkach, ktoré sa nachádzajú v tejto inštitúcii a aké účely plní táto inštitúcia. Mojou úlohou bolo priblížiť vývoj veľmi stručne župného domu, aký bol. Treba povedať, že jednu vec som ešte zamlčala, že keď na konci 19. storočia v roku 1893 bola asanovaná Lazovná brána, pretože Lazovná ulica bola súčasťou historického jadra, ktoré bolo vyhlásené za mestskú pamiatkovú rezerváciu 18. mája 1955, tak brána bola asanovaná, aby sa otvorila Lazovná ulica a došlo k prepojeniu jednotlivých častí. No a v tom čase sa prikúpil ešte dom, ktorý bol a ktorý je dnes súčasťou štátnej vedeckej knižnici smerom do námestia Strieborného. Tam je prekrásny dom, ktorý bol ako tretí zakúpený pre tento objekt, ktorý nesie prvky secesie, pretože ak by sme vyšli vonku, alebo keď budete odchádzať, tak budete mať možnosť vidieť úpravu priečelia tejto budovy, ktorá posledná úprava priečelia tejto budovy bola uskutočnená na začiatku 20. storočia. Je to obdobie, kedy dominovala síce secesia, ale prvky tohoto priečelia nesú
iného štýlu, ktorý dominoval na konci 19. storočia a prežíval aj do začiatku 20. storočia. A to bol historizmus, ktorý nesie prvky eklekticizmu a predovšetkým obnovy baroka, ktoré dominovalo potom v 18. storočí. Takže máme tu potom na priečeli možnosť vidieť predovšetkým tympanon, v ktorom je umiestnený erb Zvolenskej župy a potom je to niekoľko rizalitov a frontónov, ktoré upravujú týmto štýlom túto budovu, ktorá po svojom dokončení v roku 1768 sa stala najväčšou budovou na Lazovnej ulici a rovnako táto budova sa stala súčasťou národnej kultúrnej pamiatky a súčasťou historického jadra v rámci mestskej pamiatkovej rezervácie v Banskej Bystrici. Chcel by som vás upozorniť ešte na jednu vec, že čo sa nám nezachovalo dodnes, čo ma mrzí, čo vám môžem len povedať, je to v tom átriu. My sa obrátime teraz a tomu átriu chrbtom. Naproti v tom priestore, keď vyjdeme po schodoch smerom dole, tak budeme mať možnosť vidieť pred sebou jednu veľkú scénu. Táto scéna ale bola súčasťou veľkej a veľmi krásnej kaplnky svätého Jána Krstiteľa, ktorú nechal v tomto priestore postaviť Anton Grasalkovič, keď viedol Zvolenskú župu v roku 1778. Dámy a páni, ďakujem vám. Ak budete mať nejaké otázky, tak nech sa páči. Teraz sa vás ujme kolegynka, poďme potom schodiskom hore do Literárneho hudobného múzea, takže môžete pokračovať ďalej.